Oče, odpusť nám naše ilúzie a pomôž nám prijať skutočný vzťah s Tebou, v ktorom nie sú žiadne naše predstavy a do ktorého žiadne ani nemôžu preniknúť. Naša svetosť je Tvoja svetosť. Čo v nás potrebuje odpustenie, keď Tvoje odpustenie k nám je úplné? Spánok zabudnutia je iba neochotou spomenúť si na Tvoje odpustenie a na Tvoju lásku. Nedovoľ upadnúť svojim deťom do pokušenia, lebo to nie je Tvoja vôľa. A daj, nech dostávame iba to, čo nám dávaš Ty. A nech je naša myseľ naplnená iba tým, čo si stvoril a čo miluješ. Naviazať blízky vzťah s Bohom znamená prijímať vzťahy ako skutočné a na základe ich reality vymeniť všetky svoje ilúzie za realitu svojho vzťahu s ním. Buď požehnané tvoje spojenie s Bohom a žiadne iné, lebo len v ňom leží pravda a nikde inde ju nenájdeš.